Servus borci, vítajte pri ďalšom videjku, no a dneska to bude teda z experimentu. Experiment som netočil strašne dlhú dobu, možno tak minulý rok na začiatku FIFA. No a dneska som sa rozhodol, že spravíme nejaký ten experiment. Ako všetci dobre vieme, Euro 2024 je v plnom prúde a my čo teraz dneska spravíme, tak nahradíme tento formát, tieto skupiny Eurom 2016, keďže Euro 2016 asi v našom veku, ako som ja, pozeral každý, pretože tam bol Prime Ronaldo, Prime Slovensko, tak môžem povedať, pretože tam bol Prime Hamšík. No a všetci tak si pamätáme teda Slovensko na Euro 2016 vo Francúzsku, kde teda hrali 8 finále s Nemeckom, bohužiaľ to prehrali, ale pre nás Euro 2016 v mojom veku je asi najobľúbenejší turnaj po World Cup 2016. Čiže dneska ideme si spraviť taký experiment, nahradíme teda skupiny Euro 2016, no a my už poďme na tento dlhý experiment. Čiže chalani, tu máme teda tento tu turnaj Euro 2024 v EAFC 24. My si dáme teda Enter Euro 2024 Tournament. No a ideme teda nahradiť tie skupiny. Samozrejme, krásne intro. Aké intro bolo najkrajšie? Že by Euro 2016 alebo toto? Neviem, pretože toto je také možno krajšie, modernejšie. Ale na Euro 2016 je taká nostalgia spojená, čiže tam robí veľkú rolu možno tá nostalgia. OK, takže po nejakých 10 minútach som teda spravil tie skupiny z Euro 2016, no a my sa poďme pozrieť, ako to teda vyzerá. V skupine A je tu teda Francúzsko, Rumunsko, Švajčiarsko, Albánsko. V skupine je tu Anglicko, Fínsko, vysvetlím prečo, Wales a Slovensko. Áno, Slovensko malo v skupine Rusko, lenže Rusko nie je vo FIFA, asi vieme prečo, čiže Rusko sa nemôžem dať do tejto skupiny, tak som ich nahradil za Fínsko. Mimochodom, ak vás to tak nejak zaujíma, že ako Slovensko dopadlo v tejto skupine, tak Wales vyhral túto skupinu pred 8 rokmi, druhý boli Angličania, tretí Slováci a poslední Rusi. Slováci mali teda 4 body, získali 3 body proti Rusku, 1 bodík proti Anglicku, čo bol teda zlatý bodík. No a my sme postupovali teda z 3. miesta do 8 finále, tam sme bohužiaľ potom schytali no, spomínaní Nemcov, kde sme dostali latu a po 3-0. V skupine C je tu Nemecko, Ukrajina, Polsko a Severné Írsko. V skupine D je tu Španielsko, Česko, Turecko a Chorvátsko. V skupine E je tu Belgicko, Taliansko, Írsko, Švédsko. No a v skupine F je tu Portugalsko, Rakúsko, Island a Maďarsko. Tým, ktorý vyhral Euro, tak je Portugalsko. Áno, pred 8 rokmi Portugalci vyhrali Euro 2016 v dlhom finále proti domácim Francúzom, napokon 1-0 skončilo a ten golden goal dal Eder. Ešte si len tak poďme predstaviť, že kto tu chýba. Chýba tu Holandsko, Island, Severné Írsko taktiež, Fínsko, pretože tam bolo Rusko, Írsko taktiež nie je na tomto eure, ani Švédsko. OK, ale najväčší problém je ten, že síce máme skupiny vytvorené podľa Euro 2016, ale nemáme hráčov z Euro 2016, pretože to sa už teda nedá spraviť. To si už teda musíš maximálne namodovať. Čiže otvárací zápas bol teda medzi Francúzskom a Rumunskom. Francúzi tam vyhrali 2-1. Pamätám si ten krásny Paetov gól. No a takto vyzerá novodobá francúzska zostava. Proste celá Afrika, čo viac si k tomu povieme. OK, nechcel som pozerať ten zápas, ale prejsť z výsledku. A dopadol remizou. Ty vole, na Euro 2016 to skončilo 2-1 pre Francúzov a teraz 0-0. Čiže prvý zápas skončil remizou. Poďme ešte na tento zápas, tu si pamätám. Tu skončila, tuším, remíza 0-0 alebo 1-1, tuším, že 0-0 pre z výsledku. A zase 0-0, čo to je? Čo to je, kámo? Tak toto skupina je veľmi zamotaná, každý má jeden bod. Tu už máme teda Anglicko, Fínsko, môžeme to tak povedať, že Anglicko, Rusko. No a ako to dopadne? Tedy tuším, že medzi Anglickom a Ruskom skončila remíza. Čo to je? Nevyjadrujem sa k tomu. 0-0 opäť. Kámo, čo to je za turnaj? 3 remízy 0-0. No keby sa toto skutočnosti stalo, tak by nikto nesledoval si futbal, pretože každý chce vidieť góly, nie 0-0. No a tu už máme Wales so Slovenskom. Kámo, ten zápas si tak pamätám. Bohužiaľ sme tam prehrali 2-1. No a Slovensko vyhralo teraz 3-1. Šranc, 2 góly. A Duda dal gól. Španielsko, Česko. To bol zápas veľmi pekný, pamätám si ho. Aj keď padol iba jeden gól na strane Španielov, tak to bol pekný zápas. No a teraz v novodobej histórie futbalu by Španielsko vyhralo 3-1. No a my tu máme teda ďalší zápas, a to medzi Nemeckom a Ukrajinou. Tam tuším, že Nemci vyhrali 2-0, tuším, že áno.
vyhrali 3 body, no a teraz to skončilo 3-2. OK, takže Nemci by teraz vyhrali taktiež aj to 3-2. No a ďalší zápas je tu medzi Poľskom a Severným Írskom. Priznám sa, že neviem, ako tento zápas dopadol, či to Poliaci zvládli, alebo bodla tam nejaká remíza. No a teraz by to skončilo remízou 1-1. No a my tu máme teda ďalší zápas, a to medzi Írskom a Švédskom. A tento zápas dopadne remízou 3-3. OK, pamätám si tam, že za Švédsko ešte hral Ibrahimovič. Oh, Taliansko, Belgicko. Kedysi možno by som povedal, že tu je favorit teda Belgicko, lenže teraz myslím, že to asi Taliani dajú, ale poďme sa prekvapiť. A v novodobej histórii po 8 rokov, ako tento zápas dopadne, ježiň, zase som dal tú simuláciu hlupu. No a skončilo to remizou opäť 0-0. Ako je možné, že bolo na strane 0-0? No a ďalší zápas je tu medzi Tureckom a Chorvátskom. Poďme sa povedať, ako to dopadne. Tuším, že tieto týmy boli aj v kvalifikácii. A Turci tuším, že vyhrali možno 1-0, neviem. Ale teraz Chorváti vyhrali 3-0 v novodobej histórii. Tento zápas si pamätám, ako keby to bolo dnes, keď tu skončila remíza. No a v novodobej histórii Portugalsko vyhralo 5-2, Ronaldo dal gól, potom nejaké 2 góly penaldež, Ronaldo a penaldež, takže Ronaldo 2 góly, penaldež 3. Island, Maďarsko 4-1, Maďari rozsapali Island. Slovensko, Fínsko, môžeme to tak povedať, že Slovensko, Rusko, tu Slováci vyhrali 2-1 po krásnom gole Hamšika, no ale tu je disaster, pretože Fínsko vyhralo na Slovenskom a to 2-1, tak čo to bolo, čo to bolo? Tak veľ zdáte, a nejaké Fínsko niektoré ani nepatrí do tej skupiny. Čo to je, brate? Francúzsko-Švajčiarsko, tento zápas si pamätám, že skončil tuším, že 0-0. Takže poďme sa pozrieť, ako to dopadne v skutočnosti. No a Francúzsko prehralo 0-2. Okafor a Scher dal 2 goly. Rumunsko-Albánsko, zaujímavý balkánsky súboj. No a Albánci rozsapali Rumunsko a to 4-2. Nemecko-Polsko, kto to vyhrá? A Poliaci prekvapili Nemcov. Ukrajina-Severné Írsko. Neviem, ako tento zápas popravde dopadol pred 8 rokmi, čiže poďme sa prekvapiť. No a Ukrajina vyhrala očakávanie 2-1 proti Severným Írom. Anglicko-Wales, tak tento zápas si pamätám, aký by bol dneska. Angličania dali víťazný gól a to minútu dokonca vyhrali 2-1, no a teraz vyhrali 3-0, no tak Wales veľmi pohorel, má iba jeden bodík, tak dokonca žiaden. Taliansko-Švédsko, že by tam bola remíza vtedy, neviem, ale teraz Taliani vyhrali 3-1. Španielsko-Turecko, OK, veľmi zaujímavý zápas, no a ako to dopadne? No a zápas skončil 2-2, Španielsko-Turecko 2-2, OK. No a my tu máme zápas Česko-Chorvátsko, tento zápas si pamätám, ako keby bol dneska, skončil 2-2, Česko prehrávalo o 2 góly, potom vyrovnali, no a teraz Česko totálne prekvapilo Chorvátsko a vyhrali 2-1. Portugalsko-Island, tento zápas skončil opäť remizou, ale Portugalci potom postupili našťastie. No a teraz Portugalci rozsapali Island, Ronaldo ďalší gól, brate. Belgicko-Írsko a Belgicko vyhralo 3-2. Zaujímavý zápas, ktorý Belgičania vyhrali, Lukaku 2 góly. Opäť ďalší zaujímavý zápas, a to Albánsko-Francúzsko. Ak chce Francúzsko postúpiť, musia vyhrať. No a Francúzi vyhrali 3-1, asi očakávanie. Rumunsko-Švajčiarsko, no poďme na tento zápas. Tu je favorit asi Švajčiarsko, áno, je to tak. Vyhrali 3-1, čiže skupina A sa teda skončila, Švajčiarsko na prvom mieste, druhý Albánci, no a tretí Francúzi. Zápas o všetko, Slovensko-Anglicko, tento zápas si tak pamätám, si som ho nesledoval, ale skončil 0-0. No a tento zápas dopadol 0-3. Škoda, Slovensko pravdepodobne asi nepostúpi z tretieho miesta. No a v tomto zápase Fínsko prehralo nad Walesom, čiže skupina B sa tak sformovala, Slovensko pravdepodobne z tretieho miesta asi nepostúpi, aj keď verím, že áno, ale bude to ťažké. No a my tu máme teda zápas o prvé miesto medzi Španielskom a Chorvátskom. Kto vyhral tento zápas pred 8 rokmi? Tuším, že Španieli možno, no a teraz to skončilo remízou. Česko-Turecko a Česko vyhralo 1-0. Čo to je? Česko normálne vyhralo skupinu, Chorváti postupia z tretieho miesta. No a tento zápas ako dopadne? Nemci asi splnia rolu favorita. A áno, už som čakal, že nejaké prekvapenie, ale Nemci rozsápali Severné Írsko a to 4-1. No a v skupine C Nemecko vyhralo skupinu, druhé Poľsko,
tretia Ukrajina. Ďalší zápas Ukrajina-Polsko, tieto týmy sa stretli aj vo príprave pred pár dňami, skončilo to 3-1 pre Polsko, no a teraz Polsko vyhralo opäť a to 2-1. To je šok, pretože Polsko vyhráva skupinu, no a všetko sa teda mení. Poliaci zvládli tú skupinu C, čo je veľký šok aj pre mňa. Ďalší zápas je tu medzi Švédskom a Belgickom. No a tento zápas dopadol jednoznačne pre Belgicko 3-0, kámo. Skupinu B teda ovládli Belgičania so 7 bodmi, druhý skončili Taliani, tretí na nepostupovom mieste, pravdepodobne to tak môžem povedať. Írsko s 1 bodom, no a Švédsko negatívne prekvapilo. Maďarsko, Portugalsko, kámo, tam si pamätám ten krásny gol Ronaldo tou pečičkou. Skončilo to 3-3, ale to bol nádherný zápas, no a teraz tento zápas skončil opäť remizou a opäť dal Cristiano Ronaldo gól. No a túto skupinu ovládli teda Portugálci, ale poďme sa ešte pozrieť na Rakúsko, ak vyhrajú nad Islandom. Rakúšania skončia teda druhý. Rakúsko, Island a je to remiza. OK, ako táto skupina dopadla? No a Portugalsko vyhralo skupinu F z prvého miesta so 7 bodmi. No a tu už máme teda vyraďovaciu časť. A kde je Slovensko? Ježiš Mária, Slovensko kde je? No a prvý zápas je to medzi Albánskom a Fínskom. Podľa mňa Albánsko vyhrá, že by som sa mýlil. Tak som sa napokon mýlil. Fínsko prekvapivo vyhráva 2-0 proti Albánsku. Čo to je? No a ďalší zápas je tu medzi Švajčiarskom a Nemeckom. Čo to je, kámo? No a Nemecko vyhralo 2-1. OK. Polsko, Chorvátsko. OK, no poďme sa povedať, ako to teda dopadne. Že by Poliaci prekvapili Chorvátov. Áno, je to tak. Anglicko, Rakúsko. Že by obrovské prekvapenie na turnaji. Že by to Rakúšania zvládli, ale tu je veľký favorit Anglicko. No a napokon Rakúsko vyhral nad Anglickom 2-1. Oh, Španielsko, Taliansko, poďme sa to rýchlo pozrieť. Ty vole, kto vyhrá? Taliansko vyhralo 2-1. Španielsko je vonku. Portugalsko, Francúzsko. Poďte Portugalci, vyhrajte to. Ježiš, oni prehrali s Francúzmi 2-1 po gole Mbappého. Nejaká korytnačka dala gol, to nie je možné. Ďalší zápas, Belgicko-Ukrajina, normálne v našej skupine sa stretli tieto dva týmy. A ako to dopadne v skutočnosti? Ukrajina vyhrala na penalty nad Belgickom. Obrovský favorit, no favorit, taký širší okruh favoritov. Belgicko je vyradené Ukrajinou. Česko-Maďarsko, no poďme sa poriadne na ten zápas. Favorit je možno Česko, ale ako to dopadne v skutočnosti? A Česko vyhráva 3-2 nad Maďarmi. OK, takže takto to nejak dopadlo, no a poďme ešte na 8 finále. Česko-Ukrajina, Polsko-Fínsko, Francúzsko-Taliansko, Nemecko-Rakúsko. Čo to je za turnaj? Rakúsko-Nemecko, že by Rakúšania prekvapili Nemcov? Čo je dosť možné, ale Nemci si to asi postažia. No a to sa nestalo. Rakúsko vyhráva na Nemeckom. Obrovské prekvapenie na turnaji. Rakúsko zdolalo Nemcov. Obrovský zápas Francúzsko-Taliansko. Jeden z favoritov vypadne na Euro 2016, to môžeme povedať. No a to sú Taliani, ktorí vypadávajú. Ďalší zápas v 8 finále, to Polsko-Fínsko, že by opäť Fínsko prekvapilo v podobe Lucky Losera. Áno, je to tak. 3-2 Fínsko vyhralo. Pojan Palo 2 góly. A Puky taktiež gól. Tak Fínsko v roli Lucky Losera vyhrávajú ďalší zápas. Ukrajina-Česko, no tak tento zápas je 50-50 a prehrali 2-1 s Ukrajincami. Škoda Česko, škoda. No a dámy a páni, toto je semifinále. Francúzsko-Rakúsko a Ukrajina-Fínsko. Čo to je za turnaj? Že by opäť ďalšie prekvapenie Rakúšania, že by to zvládli? Oni to zvládli! Rakúsko je vo finále, vo futbale na Euro 2020. 4 a môžem to povedať, že kvázi na Euro 2016. Rakúsko totálne prekvapilo Francúzsko. No a my tu máme teda ďalší zápas a to Ukrajina-Fínsko. No a my tu máme teda ďalšie semifinále a to Ukrajina-Fínsko. Poď Fínsko, vyhraj to v podobe Lucky Loser, taký by bol obrovský šok. Ukrajina-Fínsko. A Fínsko vyhráva 4-0. Tak to je Lucky Loser, 100%. Kámo, Fínsko vo finále na Euro 2024, to je šok riadny. Čo viac som mu povedať, proste Fínsko v podobe Lucky Loser vyhrali nad Ukrajinou 4-0, no a Fínsko je vo finále. Ak neviete, Lucky Loser je tým, ktorý tam nemá byť, ale prekvapí, ako to bolo napríklad s Dánskom roku 1994, tak nejak.
A potom ten pojem Lucky Loser sa teda spomína až do dneska. No a tu máme teda finále Fínsko-Rakúsko, že by to Fíni teda prekvapili a vyhrali. No tak tento turnaj je šialný, množstvo prekvapení, ale kto bude ten tým, ktorý vyhrá Euro, a sú to Rakúšania. Škoda, tak teraz som fandil tým Fínom. Severiania to nevyhrali, ale v podobe Lucky Losera sa dostali až do finále. No a Rakúšania prekvapili celý turnaj. Vyhrali 3-1. Čo to, dámy a páni, sa stalo? Normálne som v šoku. No a zlato, ten turnaj vyhrali teda Rakúšania. Austria, Österreich. Dole do komentára mi teda napíšte, kto vás teda prekvapil, či to boli teda Rakúšania alebo Fíni. Mňa 100% Fíni. Poďme sa ešte podľa teda na štatistiky hráčov. Najlepší strelec bol teda ukrajinský hráč Doubík. Druhý Gregorič. Tretí Havertz, no a štvrtý Ronaldo. OK. Za 4 zápasy 4 goly, to je veľmi pekné. Škoda, že by to tam viac nepadalo, ale tak na ten svoj vek asi už nemôžeme nič čakať. Proste 4 goly sú super na turnaji. Najlepší golman bol fínsky brankár Hradecký, ktorý je teda rodák zo Slovenska, neže hra za Fínsko, z Hradca 1. OK, takže takto dopadol turnaj Euro 2016 v novodobej histórii, a to po 8 rokov. Dole do komentára mi napíš, kto teda podľa teba prekvapil. Podľa mňa to boli teda Rakúšania a Fíni. Nečakané finále, to v skutočnosti neviem, či sa stane, ale možno áno, kto vie. Ak sa toto videjko páčilo, nezabudnite sa dať like a odber. My sa vidíme pri ďalšom videjku. Majte pekný deň a čus.